si chlap, tak buď chlap, však kurva, veď bojujete o to, že... Keby som aj svoju matku počul. Ale mne to príde, však ja mám rada, keď sú nejaké tradície, už, že vy sa meníte na čajočky, mám pocit. Normálne, že chceš, aby som ti ja kúpila kabelku, chceš, aby som ti ja... Tak potom sa čudujete, že... Kúp mi kabelku. A kde sú tie tradičné vkusné ženy? Tu? The fuck? Ktoré sú furt holé po celom internete. Kde je integrita? Halo. Aha, každý tvoj post má riť. Každý jeden. Jak ty vieš? Kúkaš moje posty? Áno, Každý jeden? Sledujeme sa. Áno. Tak prepáč, že ju mám. Čo, môžem za to, že mám VS? Každý jeden tvoj post je riť. A máš to lajknúť. A čo? Mne sa to ľúbi. A vidíš? A čo ma nelúbi, tak si blokni. To sa nedá. Ty chceš tradičného muža, čo mňa zaplatí a potom asi hola na internete. Môjmu čavovi to nevadí a môj ma ešte od fote povie, že vyzerám dosť dobre. Aby si vedel, taký je rozdiel medzi vami, čavou. Ja som robila tú tradičnú ženu a robím ju, ja doma, vieš ako, upratujem, varím, perem, ja vyzerám ako normálna, úplná pučka. A tak potom by som rada bola, keby chlap za mňa niečo zaplatil.